Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa spoločne pozrieme na túto akumulátorovú reťazovú pílu značky Inco. Pozrieme si kompletný obsah balenia, poskladáme si ju, popíšeme a samozrejme, že ju aj poriadne otestujeme. Balenie, ktoré tu mám, tak neobsahuje batériu ani nabíjačku, takže mám tu pripravený 4 Ah akumulátor, ako aj nabíjačku. Batériu si doplna nabijem, aby sme si vedeli otestovať aj výdrž tej batérie. Čo by som určite odporúčil, tak pri reťazovej píle použiť 4 Ah akumulátor, aby ste vydržali a pracovať s tou pílou čo najdlhšie. Tak poďme sa pustiť do rozbalenia a do poskladania. Pílu máme takto pekne zabalenú. Pozrieme si obsah balenia, ktorý vyzerá asi takto. Takže máme tu pílu. Ak som spomínal, v balení nie je akumulátor. Potom tu máme pílovú reťaz, ochranný kryt na lištu, v ktorom je lišta, ktorá by mala mať dĺžku 30 cm, ale to si všetko odmeriame. A nakoniec tu máme užívateľské manuály. Takže máte tu všetko podrobne popísané, čo sa týka servisu, údržby. To si samozrejme naštudujem a to je všetko, čo bolo v balení. Pílu si idem teraz poskladať a pripraviť na prácu, ale súčasne si urobíme aj taký stručný popis. Začnem ako vždy rukoveťou, ktorá je celá pogumovaná. Na rukoveti máme tlačidlo zapnutia. Z bočnej strany máme poistné tlačidlo, čiže najskôr si musíte zatlačiť poistné tlačidlo a potom hlavné tlačidlo, ktoré sa nachádza v spodnej časti. Ako náhle pustíte hlavné tlačidlo, tak poistné tlačidlo sa vám vysunie. Čo by som spomenul, tak táto reťazová píla je poháňaná bezkevkovým elektromotorom, čiže nebudete tam mať žiadny problém, čo sa týka údržby. Ten bezkevkový elektromotor je spoľahlivý, takže aj výkonný, tak uvidíme, čo to zvládne tá reťazová píla. V zadnej časti je priestor pre akumulátor, ako som spomínal, ten akumulátor si plne nabijem, aby sme si overili aj kapacitu toho akumulátora. Prejdeme teraz na túto časť, máme tu dve kolieska, s týmto menším si doťahujeme pílovú reťaz a s týmto väčším po povolení tej lišty si vieme došponovať alebo uvoľniť ten pílový pás, alebo keď si to úplne odkrútim, tak si tam vieme nahodiť lištu alebo vymeniť reťaz, čo je teraz môj prípad, keďže si to potrebujem poskladať. Takže teraz to vyzerá nejako takto. Ako môžete vidieť, keď krútim s týmto kolieskom, tak sa mi pohybuje tento šponovací doraz, ktorý mi posúva lištu dopredu alebo dozadu podľa toho, či chcem tú reťaz povoliť alebo dotiahnuť. Takže zoberiem si teraz reťaz, dám si ju na tú lištu. Dajte si aj pozor na smer tých plátkov, máte to tu aj znázornené na tej lište. Alebo keby ste si to dali opačne, tak vám to nebude píliť. Založíme si reťaz. Dobre. Ten valček mám pekne v tejto dierke zasunutý, čiže teraz si viem bez problémov s týmto povoliť alebo došponovať reťaz. Dám si naspäť ten kryt. Dotiahnem. Nepotrebujete žiadny kľúč, takže máte to bez starosti. Máte tu aj doraz, ako môžete počuť, nedá sa to úplne dotiahnuť, keď už to máte úplne dotiahnuté, začne vám to preskakovať. Čo by som ešte spomenul, tak nemáme tu klasické ozubenie, ale máme tu plastové ozubenie. Tu na tejto bočnej strane máme ešte zátku, ktorá nám uzatvára nádržku na olej, ktorý slúži na primazávanie reťaze, aby sa nám čo najlepšie pracovalo, aby tá píla pri pílení netrpela. Čo sa týka objemu tej olejovej nádržky, tak tá by mala byť
Aký objem má nádržka na olej, to som sa v návode nedočítal, ale keď budem ten olej dolievať, tak túto informáciu by som vám potom dal. Tu v tejto časti máme ešte ochranný kryt, ktorý zároveň slúži aj ako brzda. Tu máme ešte druhú rukoveď. Není to jednoručná reťazová píla, lebo je to dosť ťažké nadržanie, ak by ste mali s tým pracovať jednou rukou, ale takto to viete bez problémov uchytiť. Táto rukoveď je celá plastová, nemáte tam žiadne pogumené časti. Ja si tam dám teraz ten akumulátor, zatlačím tlačidlo zapnutia, asi ho musím podržať, takže podržal som ho, rozsvietila sa zelená dioda. Mal som brzdu, čiže keď to mám predu, mám to zabrzdené, vtedy mi to nejde, aj keď mi svieti tá dioda. Keď to odbrzdím, ako ste mohli počuť, tak je to aj dosť hlučné. Výrobca tu udáva hlučnosť 99 decibelov, my si tú hlučnosť ešte potom odmeriame, skontrolujeme. Čo sa týka rýchlosti tej pílovej reťaze, tak tá by mala byť 7,9 metra za sekundu. Elektromotor, ktorý je tu, tak má výkon 900 W, čo je si myslím, že celkom slušné na akumulátorové náradie. Takže ako som spomínal, ja si dám doplna nabiť tento akumulátor, aby sme mali také plnohodnotné vyhodnotenie výdrže toho akumulátora. Dolejem si olej a idem sa pustiť do testovania. V píle už mám založený plne nabitý 4 Ah akumulátor. Skôr než ale začneme píliť túto metrovicu, ktorá je z bukového dreva, tak si najskôr odmeriame hlučnosť. Takže ako som spomínal, výrobca udáva hlučnosť 99 decibelov, tak my si to skontrolujeme. Zapnem si hlukomer. Tak tá hlučnosť v vzdialenosti nejakých 50 cm sa pohybuje okolo 90 decibelov. Keď som bol priamo pri elektromotore, tak tá hlučnosť bola nejakých 101 decibelov. Čiže tých 90 decibelov určite môžete rátať s takouto hlučnosťou. A keďže už máme hlučnosť odmeranú, poďme sa pustiť do pílenia. Ako som vám spomínal, mám tu kúsok metrovice, je to vysušená metrovica. Je to asi taký strop, čo môže táto píla zažiť počas svojej životnosti, tak poďme si vyskúšať odpíliť kúsok. Samozrejme, že nie je to píla na pílenie metrovice. Bral by som to ako pílu na opílovanie konárov, alebo ak robíte nejakú drevostavbu a potrebujete si nejaké smrekové hranuly zapíliť, tak si myslím, že na také pílenie je táto píla úplne vhodná. Ale my si chceme demonštrovať jej sílu a výkon a najlepšie si jej výkon môžeme otestovať na takomto tvrdom dreve. Tak, píla v pohode zvládla aj tvrdé drevo. Ideme teraz vyskúšať smrekové drevo, táto bude určite ako píliť do masla, tak som zvedavý, ako si poradí so smrekovým drevom. Mám tu, dá sa povedať, taký už vysušený smrekový hranol, ktorý má rozmer 120 x 150 mm. Ideme si vyskúšať urobiť nejaké rezy.
bez problémov, ale neviem, trošku mi hapruje primazávanie reťaze, dolial som si tam olej, ktorého tam išlo možno 2 deci a mám pocit, že tu reťaz vôbec neprimazáva. Idem si skontrolovať, rozoberiem si to. Primazávanie by malo byť niekde v tejto časti. Či mi to tam niekde neupchalo. Povolím si to. Takže tu v tejto časti by malo byť primazávanie. Neviem, či sa mi tam nedostal bordel. Vyskúšam takto na prázdno. Vyzerá, že to primazáva, len som to mal zrejme upchaté. Dobre, založím naspäť reťaz. Na to si treba dať pozor. Zabrzdím si. Dobre, takto primazávanie mi už funguje, bolo to zrejme upchaté a idem ešte niečo napíliť, aby sme si otestovali ešte výdrž tej batérie. Tak milí priatelia, podarilo sa mi minúť 4 Ah akumulátor. Teraz keď mi svieti zelená dióda a spustím pílu, tak dióda sa rozbliká. Čo sa týka batérie, tam keď zatlačím tlačidlo kontroly stavu batérie, tak mám tam už iba jednu zelenú bodku. Čo sa týka výdrže toho akumulátora, tak som mohol narezať nejakých 6 kusov metrovice na 30 cm klátiky, potom som sa zabával ešte s tým smrekovým drevom. Tam som nejaký konár odpílil, ale čo sa týka tej metrovice, tak dá sa povedať, že to je to maximum, alebo ten strop, čo tá píla dokáže. Samozrejme, že táto píla nie je určená na pílenie metrovice, je to podľa mňa píla určená do záhrady na opílovanie konárov, alebo keď si potrebujete nejakú smrekovú dosku skrátiť, ale určite nie na metrovicu. Ja som si chcel demonštrovať výdrž tej batérie a samozrejme, že nechcem stráviť pol dňa pri rezaní malinkých konárikov, tak som to chcel čo najskôr vybiť. Čo sa týka toho primazávania, tak to primazávanie už potom išlo. Reťaz je pekne vlhká od oleja, takže tam je spokojnosť, treba si to sem tam skontrolovať, či to nemáte zanesené, ale ako ste mohli vidieť, tak ten dávkovač oleja fungoval. Čo by som ešte spomenul, tak tá hmotnosť je celkom priateľná, lebo keď som pílil aj také menšie konáriky, tak dala sa mi tá píla držať v jednej ruke a rezať aj s jednou rukou, ale určite odporúčam píliť s 2 rukami, aby ste mali istotu. Samozrejme, že máte tu ešte ten bezpečnostný kryt, že ak by vám náhodou tá píla ušla, tak by sa vám v zápätí vypla. Elektromotor. Tá sila toho elektromotoru je naozaj výborná. Ani raz sa mi nestalo, keď som bol v zábere, aby ten elektromotor zastal, že nevládze. Tá píla vládala stále. Dokonca aj keď bol ten akumulátor už na hranici toho vybitia, tak mala som pocit, že tá píla ide, ale zrazu iba zastane. Nemáte to tak, že by nevládala, ale je tam taká určite ochrana spravená, že skrátka už má ten akumulátor dosť, už končím. Takže to sa mi páči, lebo máte stále permanentne zachovaný ten výkon, ktorý od tej píly požadujete. Takže za mňa toľko, čo sa týka ergonómie, tak to bolo úplne bez problémov. Tak pogumovaná rukoveď, chválim. Mal by som možno také 2 mínusy, ktoré by som tejto píle dal, ale sú to iba také detaily. Keď som mal rukavicu
a išiel som si zapnúť tú pílu, tak tá dioda je veľmi blízko od toho tlačidla a je tam nejaký ten časový interval, po akú dobu vy musíte držať to tlačidlo, aby sa vám tá píla spustila. Takže keď som mal rukavicu, tak som nevidel, či tá zelená dioda svieti alebo nie. Takže je to veľmi blízko vedľa seba a v rukaviciach, keď pracujete, tak som mal problém. Ale je to iba pri spustení tej píly. A druhá vec, čo je, tak tu by som tieto ostne určite si prial, aby boli kovové, aj keď sa dokázala sa tá píla zaprieť o ten materiál, aj keď sú iba plastové a sú o mnoho širšie ako pri klasických reťazových pílach, kde máte ten osteň iba taký tenučký. Tak za mňa ideálna píla do záhrady, na opylovanie konárikov, keď si potrebujete niečo opíliť. Určite nie je to píla určená na metrovicu, tam už by sme sa pohybovali v nejakej inej cenovej kategórii, ale čo sa týka píla do záhrady, za túto cenu určite odporúčam. Za mňa všetko, ak sa vám dnešné video páčilo, tak budem rád, keď dáte like na toto video a my sa vidíme opäť na budúce. Ahojte.